Yo, čaute ľudia, moje meno je Paťo, ja vás vítam u nového videa. Tentokrát to bude vlog z New Yorku. Poňal som to úplne inak, ako som dávnejšie robieval vlogy. Dajte like, dajte odber a poďme na to. V tomto meste reálne není možné prejsť no 20 metrov bez toho, aby sa ťa niekto opýtal Do you want to talk about Jesus? Nie, nechcem, ďakujem. Halus, že práve teraz sú tu nejaké slávnosti, nejaký koncert a niečo podobné, celkom si na tom ulietam. Ok, ja som si myslel, že budem budiť včera, hej, lenže dneska je to tak 3-krát horšie. Včera som úplne všetko nádherne trafil tak, jak som mal a dneska som rád, že proste viem. Everybody clap! Let's go, dude! Hey! Hey! Remember, he's only 12. Clap your hands! Clap! Clap! Come on, y'all! Clap! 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 Everybody! Clap your... I like them nasty. Real nasty. Hey! I was going back to the hotel. The lady, are you crazy? Hey! Hey! He's good! He's good! He's good! He's good! He's good! Okay. He's good. He's good! Not that close. You don't know how she don't... It's a freak! Innocent! Everybody clap! Alright, alright. Here he comes! Here he comes! Hey! Now guys, Zaujímavá vec na New Yorku, ja neviem, či ma je počuť, lebo som sa omylom dostal, ja neviem, nejakému podujatiu, čo tu je. Absolútne netuším, čo to je. Ale zaujímavá vec, čo je na New Yorku, je to, že tu sa ľudia proste nafajčajú jak psi a užívajú si proste život. Baví sa tu každý s každým, nikto tu nemá problém. Úleť. I come up with this shit up in the studio. All I want for Ani neviem ako a zrazu som sa ocitol proste na Wall Street. Úlet. Bol som proste, že na State Island Fury. Vystúpil som v Manhattane a proste Wall Street. Nerobiť si žiadne plány, ísť najviac random, vystúpiť na náhodnej zastávke a iba sa prechádzať po meste je to najlepšie, čo mi mohlo napadnúť. Hej, pretože nie som tu každý deň a robiť zaujímavé rozhodnutia v živote je niečo, v čom vynikám. Tým, že som tam bol sám a radšej som si užíval to mesto ako natáčal, tak nemám natočené úplne všetko. Ale dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak hej, dajte like, sledujte ma a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.